Galanta bola jedným z 3 miest, ktoré sa tento rok stali súčasťou výnimočného medzinárodného koncertného cyklu Hudba a stretnutie 2025. Slávnostný koncert sa konal v sobotu pri príležitosti 220. výročia vysvetenia rímskokatolíckeho farského kostola svätého Štefana Kráľa. Cieľom podujatia bolo obyvateľom predstaviť kúsok vážnej hudby. Ja som dostal ponuku ešte pred rokom v auguste od predsedkyni Rakúskeho spolku Kulturplatform s takou požiadavkou, že by radi organizovali na Slovensku niekde takýto podobný koncert. Takže koncert Medzinárodnej Dunajskej filharmonie a filharmonie zo Šopronu. Takže som uvažoval, začali sme hľadať nejaké peniaze, priestory, respektíve aj nejaký dôvod. Takže sme prispeli vlastne k tomu rozhodnutiu, že na základe aj dohodou s pánom dekanom Farárom z príležitosti 220. výročia vysvetenia katolického kostola vlastne tento rok sme zorganizovali, alebo sa podali nám zorganizovať tento veľmi pekný koncert. Koncert sa v rímskokatolíckom kostole konal 21. júna, kedy oslavujeme aj Svetový deň hudby. Obyvateľom sa predstavili umelci zo strednej Európy. Tu boli umelci z Rakúska, z Čiech, zo Slovenska, z Maďarska. Takže si myslím, že obecenstvo, ktoré prišlo do kostola, mohlo prežiť fantastický umelecký zážitok. Podujatie podporilo aj mesto Galanta. S takýmito akciami plánuje Galantské osvetové stredisko pokračovať aj v budúcnosti. Ja si myslím, že úloha osvetového strediska je veľmi široká a aj takýto segment kultúry vlastne zapadá do našej činnosti, lebo vlastne tá kultúra má rôzne druhy, rôzne varianty. A si myslím, že napriek tomu, že bolo leto, že je leto a napriek tomu, že ten koncert bol zorganizovaný vlastne v skorých poobedňajších hodinách, vlastne ten kostol bol plný. Aj na tých záberoch vidno, že ľudia majú o to záujem a ľuďom sa to, akože tá spätná väzba, na základe tej spätnej väzby ľuďom aj sa to páčilo. Máme za sebou jedno veľmi pekné podujatie, ktorého som bol účastný a som veľmi rád, že mesto dokázalo podporiť takúto aktivitu a to je 220. výročie vysvetenia nášho kostola svätého Štefana Kráľa. Bol tam pri tejto príležitosti krásny program v rámci filharmónie. No a musím povedať, že ako kultúrna pamiatka, ktorú všetci vnímame v tomto meste, kostol je veľmi známy a preto som rád, že sa nezabúda ani na takéto stavby, že sa nezabúda ani na túto skupinu obyvateľstva, keďže vieme, že prioritne je kostol pre veriacich. A tá atmosféra a v podstate to podujatie bolo na vysokej úrovni. A možno mi zostáva poďakovať hlavnému organizátorovi, Galantskému osvetovému stredisku, že sa podarilo aj v týchto pomerne ťažkých finančných časoch zorganizovať takéto veľkolepé podujatia. Keď tou troškou aspoň mesto mohlo prispieť, čo sa aj stalo, tak som veľmi rád. Diana Hanesová, televízia Krea.